Prečo si hovoríme ľudia, keď zabúdame ľudskými byť? Prečo sa vo vojne zabíjame, ak chceme len všetci v miery žiť? Prečo túžime riadiť druhých a nevieme ovládať ani seba? Prečo niekto nemá čo do úst a niekto viac, ako mu treba? Prečo sa klamstvo ľahko prijíma a pravde je ťažké uveriť? Prečo sedíme všetci ticho, keď treba slobodu ubrániť? Prečo ten, komu ublížili, začne tiež ubližovať iným? Prečo vinníkov prehliadame a piká ten, kto je nevinný? Len sa pýtam, prosím, neháčte ma za to do ohňa. Ako inak sa to, čo sa pokrivilo, vyrovná? Ako inak svet začne kráčať ľudským smerom? Ako inak zaspíme večer v pokoji a s mierom? Ako inak sa zobudíme a začneme naozaj žiť? Ako sa dá to, čo sme pokazili, na dobré obrátiť? Prečo žijeme v minulosti a dnešok nám niekam uteká? Prečo ten, čo nič nemá, je ticho a ten, čo má, všetko narieka? Prečo riešime všetkých okolo a málo kedy samých seba? Prečo, ak sme niečo neskúsili, už tvrdíme, že sa to nedá? Prečo môže vziať život ten, kto ho nikdy nevie vrátiť späť? Prečo sa neučíme ľúbiť a zbytočnosti vieme naspamäť? Prečo je nám ľúto peňazí, ale životom mrháme? A ak je život hra o večnosť, prečo ju teda nehráme? Len sa pýtam, prosím, neháčte ma za to do ohňa. Ako inak sa to, čo sa pokrivilo, vyrovná? Ako inak svet začne kráčať ľudským smerom? Ako inak zaspíme večer v pokoji a s mierom? Ako inak sa zobudíme a začneme naozaj žiť? Ako sa dá to, čo sme pokazili, na dobré obrátiť? Len sa pýtam, prosím, neháčte ma za to do ohňa. Ako inak sa to, čo sa pokrivilo, vyrovná? Len sa pýtam, prosím, neháčte ma do ohňa. Len sa pýtam, prosím, neháčte ma.